Čo ľudia, vás vítam našeho videa, je to hra Vezmite si od nás televíziu, internet, pevnú linku či mobilný paušál a tak to budem musieť rýchlo. No, vítam vás vo našej hry. Je to nejfejková, no, robili pre nejfejkovú letopku, ktorá som sa stiahol a hrám ju takže musíme to zabíjať ľahťami a tak ďalej. Brumany bro, ale poďte. Musíte to mať veľa, ale ja ich nemám veľmi veľa potrebajú. Brumany bro. No poďte. Čo hľadáš? Takže toto je náš guľmet, toto je obchod, koľko som správne minu. Tam je to mina, vidíte. Keď teraz na ní pôjde ľahťam, tak zomre. Toto večko, toto tu na, to je ten, neviem jak sa volá, nech ako pozná, neviem, ale na tento guľmet, začne sa ho zdieľať. Tak, Pikachu som ešte nemal, som ho neskúšal, takže sa ma nepýtajte. To musel byť v krabičke. Tak pekne ohradíme. Kedy ste ho mali naposledy? Kedy si ty upratovala? Ja som neupratovala žiaden teplomet. Brumany bro. Tak ďalšia vlna. Tak, ešte ty? No. Ja viem, že ten rozhryzol Beno a aký si kúpil? Však digitálne. Tak, teraz sa odstrieľame a tak ďalej. Ja mám môj teplomet na onom. Som zvedavý, Ty máš svoj koľko teplomet. Však tu bol volanie položka. toho vyhráme. Keď ho niekde položím a toto je čo? Kde? Tu. No to je ono. No. Labuti, tak do zlapy. Tak, toto nám asi bude stačiť 52 nábojov, 52, 522, tak. Tak. V pohode, na to bola 10. 36,8, to je dobrá? 36,8. Ja tými nábojmi veľmi míňam, hej. Dokúpime si na 300. Tak, ďalej. Ja neviem, o čo sa mám rozprávať, ani sa mi... Chcelo sa mi toto práve natáčať, lebo to natáčala nechcem. Tak, tak. A... tak sa mi to tak. Natáčame, neviem koľko.
4 minúty a je vlna 12. Veľmi zaujímavé. Buchu mám 37,5. To fakt bolelo. Nemáte pro mě provozu. A Dežo konečne si kúpil gumet, ktorý sme mu my zaplatili. Teda, my ho poplatili za to a to zabíjal. Dežo! Delaj Dežo! Dežo nejde. Sakra, Dežo! Neslavný človek! Nám spadne tuhomaj. Poď. Nie. No dawaj Hanzula. A tak mi... Vždycky lepšie ako nič, takže... Tak. Musíme si tu spraviť aj nejaké zábrany, aby sa sem nedostali bachteny. Tum! Pohodička. Musíme si toto hlavne kúpiť mimo, bo to ako vidíte to veľa. Tak, pre tieto kúpime tak. To nebolo nepríjemné. Toto fakt nebolo vôbec príjemné. Táto rodinka Lachťanov asi potrebovala toho veľa. Lebo rodinka mala ochlániť tu na život. Teraz sme rozstrielané na transporte, tam sme raňajky Tak, chcel by som si kúpiť Pikachu, ale ako vidím, tak rýchlo sa mi nedajú náboje. Takže asi si ho zakúpime. Dostaneme za jedného z takých Lachťana, dostaneme peniaze. Tak, teraz ešte pokilujeme, takto. Pozor! Ne, oni ho zabili. Ja som to už dávno nezdala. Aj, tak sa to vychystila. No, jasno. No to je. Prečo mi niečo hodí? Dokáže sa dostaneme, to fakt neviem, ale som to zatiaľ. Dobre, tak to sa už vyhrali. Takže dali sme 763 skóre, on dal viac, ale čo sa dá robiť, takže tak to by bolo dneska asi všetko pre tento diel Nejfejku a to je asi všetko a ja vám ešte prečítam nápoviedu.
Takže. No, mori rozšíri nebezpečný vírus, pôsobí slnečnou neumnému. Lachťaní, ktorý spôsobuje, že ze svých lachťanů se stavejí nemyslící monštra. V roli Nejfejka se můžeš ujmout nebezpečného úkolu zabránit, vylézt na souč a nakazit další živočišné druhy, jako napríklad hatery, výslíkové. K dispozícii náš nasledujúci arzenál. Takže to som ja, Nejfejk, a prečítame si sama o sebe. Takže, Nejfejk, toto je postava, za ktorou budeš hrát. Nejfejk sa ovláda po sklávací vlasu, dá mieriť pomoc vyšší. To sa dá mieriť? To je nejaké zlachťanie. Kontakt zlachťaní, stejne tak když nejaký dvoje, 0 bodov, zdravý, konec hry. Takže, dá sa mieriť. Čo ma klamete? Tam nedá mieriť, čo sa dá smievať. Ja už viem, keď myslím.